Ukážme si operačný systém OpenIndiana založený na jadre Illumos, ktorý vychádza zo systému Solaris. Ja ho prebehnem iba veľmi rýchlo, pretože tento systém je už dosť dlhšie nevyvíjaný a momentálne vyzerá, že všetky systémy založené na Solarise nie sú ešte až tak celkom dobre odladené pre kancelárske použitie. Systém sa ma pýta, aké chcem rozloženie klávesnice a vidím, že pod číslom 37 je slovenské. Zadám 37, pokračujem klávesou Enter a tiež sa ma pýta na jazyk, aký by som chcel použiť a vidím pod 20 slovenčinu. Pokračujem tiež tlačítkom Enter. Systém mi beží z inštalačného CD, ktoré je živé, takže môžem sa aj prezrieť, môžem si aj vyskúšať systém pred inštalovaním. A vidím, že mi zle nabehlo grafické prostredie. A už mi trvalo mu troška dlhšie, kým sa načíta. Môžem vidieť horný panel, kde vidím medzi nainštalovanými aplikáciami v systéme. Môžem sa prehliadať medzi svojimi súbormi v počítači alebo nastavovať svoj systém. Keďže som spustený z inštalačného CDčka, mám systém, takže veľa funkcií nebude dostupných, ale ukážme si napríklad nedoladenosť celkom súborového systému, kde vidím, že napríklad záložka Computer alebo záložka Network, ktorá by mi mala ukázať dostupné počítače v sieti pomocou automatického prehľadávania, nie je dostupná, teda v grafickom prostredí by som asi dosť ťažko prehľadával sieť. Tak ako aj záložka Trash, čo je odpadkový kôš, ak vymažem súbor, tak sa dostane do koša. A potom musím kôš vyprázdniť. Vidím, že tiež nemôže zobraziť kôš a mal by som s tým neskôr problémy. Vidím, že hneď mi zmizlo aj nastavenie siete, čo nie je dobrý obraz. Systém si môžem nainštalovať na počítač dvojitým kliknutím na ikonku. Táto hláška ma nezaujíma a vidím, že celkovo sa mi aj pripája a odpája sieť. Toto ale nie je zrovna chyba systému OpenIndiana, ale to je chyba môjho sieťového zariadenia. Táto hláška ma nezaujíma, keďže bežím z inštalačného CD. Je to ohľadom toho, že nastavenia sa nemôžu uložiť, čo je v poriadku. Mohol by som si aj nainštalovať systém napríklad na celý disk, z rýchlosti to prebehnem, ale ak by som si zadal počas inštalácie heslo administrátora,
tak systém po inštalácii by ho aj tak po mne vyžadoval zmeniť. To je ďalšia vlastnosť nejakého zle odladeného inštalátoru. Taktiež, ak by som si otvoril správcu balíčkov, tak balíčky sú dosť veľmi zastaralé, priam až archaické a mnoho aplikácií by mi fungovalo už v dnešnom prostredí nie celkom vhodne. Takže rýchlo som prebehol aspoň z časti ukážku systému OpenIndiana. A hlavné, čo ma zaujíma, je, že tento správca súborov je dosť veľmi neodladený. Taktiež sú zastaralé balíčky, ako aj mnoho nástrojov v grafickom prostredí nefunguje celkom dobre. Je dostupných napríklad aj nastavenie firewallu, aj keď tu mám možnosť ho povoliť a aj keby som zadal správne heslo administrátora, už to mám odskúšané, že by mi tento nástroj nefungoval a nedokázal by som v tomto grafickom nástroji povoliť firewall. Pripravujú sa aj. Sú aj iné systémy založené na Solarise a na jadre Illumos, ale momentálne tiež sú, aj keď menej neodladené, ale sú stále dosť neodladené a momentálne by sme asi nedoporučili používanie v kancelárskom prostredí systému OpenIndiana alebo systéme založenom na Solarise. Rýchle predvedenie systému OpenIndiana. V záložke systém v hornej lište môžem vypnúť počítač možnosťou shutdown.